Vitajte pri sledovaní ďalšieho videa o postupe prípravných prác pod priemyselným parkom pre baterkáren Šurany. Začiatkom apríla 2025 sa na pozemkoch určených pre budúci Industrial Park Šurany začali realizovať kľúčové stavebné práce prekládka existujúceho vysokotlakového plynovodu. Tento krok predstavuje neoddeliteľnú súčasť investičného projektu, ktorý má za cieľ pripraviť územie na umiestnenie významných priemyselných investícií v oblasti výroby, služieb, výskumu a vývoja s cieľom posilniť regionálnu konkurencieschopnosť. Súčasťou nového priemyselného parku bude aj gigativáreň na výrobu elektrobatérií. Spoločnosť GIB Energix Slovakia, ktorá za ňou stojí, požiadala okresný úrad v Nových Zámkoch o stavebné povolenie pre nový investičný projekt v Šuranoch. Krajský pamiatkový ústav Nitra v súlade so zákonom 49/2020 o ochrane pamiatkového fondu rozhodol, že na území plánovanej výstavby s názvom Šurany Industrial Park je nevyhnutné vykonať záchranný archeologický výskum.
Dôvodom je výskyt a predpoklad výskytu významných archeologických nálezov z obdobia mladšej doby bronzovej, čakanská kultúra, ako aj iných historických období. Výskum je vedený Archeologickým ústavom Slovenskej akadémie vied a je plne v súlade s platnou legislatívou. Rozhodnutie úradu jednoznačne určuje spôsob a podmienky vykonávania výskumu etapovite, s využitím detektorov kovov, geofyzikálnych metód a ďalších odborných postupov. Súčasťou rozhodnutia je aj povinnosť zdokumentovať a archivovať všetky relevantné nálezy, pričom všetky vykopávky sú evidované a podliehajú kontrole štátneho pamiatkového dohľadu. Ak vás zaujíma viac o postupe prác pri výstavbe budúcej gigabaterkárne v Šuranoch, prihláste sa na odber tohoto videokanála a zapnite si upozornenie ikonou zvončeka, aby vám neuniklo ani nasledovné video.